Týždeň počas školského roka môže byť nekonečne dlhý, ale aj neuveriteľne krátky. Ide o to, či ho žiaci a študenti trávia iba v školských laviciach, alebo aj iným zaujímavejším spôsobom. V zimnom období patrí k akciám druhej alternatívy lyžiarsky výcvik s cestovaním, s lyžovaním a s ďalším náučným a zábavným programom. Pozrite si teraz záznam z lyžiarskeho výcviku Stredného odborného učilišťa drevárskeho zo Žarnovice z roku 1996. Stredné odborné učilište drevárske v Žarnovici využívalo k lyžiarskym výcvikom podnikové rekreačné zariadenie Preglejky na Kolárovej s okolitými lyžiarskými svahmi a vlekmi. Cestovanie nebolo síce príliš romantické, ale ekonomické výhody nebolo možné zanedbať. Zima na začiatku roka 1996 bola vrtošivá. Striedali sa snehové nádielky s fujavicou, čľapkanicou a poľadovicou. Také konštatovanie možno nájsť na stránkach Žarnovického mesačníka. Z filmových záberov vyplýva, že žiaci a pedagógovia vystihli vhodné poveternostné podmienky alebo sa im promptne prispôsobili. Pri trénovaní na lyžiarskom svahu v Kľaku pod vedením riaditeľky inžinierky Drahomery Popracovej, magistra Vladimíra Oslanca, magistra Ratibora Kopčáka a Petra Mareka bol spotrebovaný takmer všetok pripravený filmový materiál a k nakrúteniu ostatných radovánok priestor neostal. Účastníci lyžiarskeho výcviku z tohoto záznamu si na ne určite spomenú a my ostatní si ich domyslíme.